Takže čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom novom videu. Dneska tu máme znova video z Rivals a mám tu takú challenge, že všetko bude musieť dať random, aj mapu, aj všetky zbranie. Takže poďme sa pustiť do prvej hry, nezabudnite mi dať like a odber a poďme sa pustiť do prvej hry. A ľudia, chcel by som vám povedať, že prepáčte, že tak nevychádzali dlhšie videá, ani streamy, nič, pretože som bol chorý, ale už som teraz v pohode, takže už teraz budú vychádzať videá pravidelne ako dakedy. Takže tak to bol iba také menšie oznámenie, prečo nevychádzali videá a máme tu hneď prvú hru random arena. Random. Bow, short leak, knife, smoke grenade. Akože celkom v pohode, ale až na ten smoke, no nic. Ten nemám až tak moc rád. Typeček ide dagerský, nice, kámo, W. Fú, kámo. A ľudia, ak vás bavia videá z Rivals, tak mi napíšte do komentárov, či vás bavia, alebo či mám dať čo iné napríklad očívať. Ale mňa baví najviac asi natáčať Rivals. Mňa tá hra baví. Je to dobrá hra podľa mňa. Kámo. Joj. Ako bow je celkom novácka zbraň, akože. Bro, co dělá? Neviem, čo robil ten typek, akože. GG. On je 188 level, no kámo. Podľa mňa to robí akože tak celkom na schvál a potom dá comeback, ale nejdem nič hovoriť, ale nie som moc spokojný s tým smokom. A RPGčko. Či? Nie. On má sečnu. Poď 200%. Nice, kámo. W. 3-0 zatiaľ pre mňa. Tento prvý loadout je celkom v pohode. Ale sú 100% aj lepšie. Počkám si tu. Alebo skúsim. Tu je. Škoda, chcel som ho prekryť. Ale neprekryť. Aha. No nic, kámo. 3-1. GG. Ľudia, ak máte nápady na videá z Rivals, napríklad takéto challenge, ako je napríklad táto, tak mi to môžete napísať dole do komentárov a také, ktoré sa mi budú páčiť, tak vyberem a natočím z nich ako video. Kámo, typeček je hore. Poď. Kámo. Nevadí, on bol už na ránu, mal som ho asi dokončiť bovom. Nevadí. 4-2. Celkom zatiaľ W. Chudok typeček. 3 smoky som tam dal. No nic. Bro mi príde, že má autošut, kámo, lebo on sa otočil a hneď mi dal hlavu, akože. To sa mi celkom nezdá normálne. Podľa mňa má autošut, lebo on sa iba otočil a dal mi hlavu, akože. Poď, kámo, na hit. Poď.
Yes, kámo, W, prvá výhra, nice. Ako bow je celkom nubacká zbraň. Tak ale no. Musím to proste hrať, ja si to nevyberám. Ale tak, proste. Je to OP, ale celkom nubácké. A ukážem vám taký rýchly túr. Aha, som vám chcel ukázať môj inventár. Aké mám vrepy a skiny. Ale nevyšlo, pretože tu máme hneď druhú hru. A som zvedavý, čo mi padne teraz. Hádam dačo dobré. A hádam, že vyhrám. OK, random mapa. Village. Kam, to som v živote nehral. Ja sa vám priznám, ja som to v živote nehral. Kámo, zás bow. A shortly, ale Battle Axe a Grenade. Ja neviem nič o tejto mape. On má energy. Pistol. Kámo, ja som túto mapu v živote nehral. Ja nič neviem, kde je. Ani ju nepoznám, kámo. Ešte mám zlý loadout. Bro, to boli hlavy, podľa mňa, no nic. A týpeček má energy pistols. GG. Tak to neviem, či skončí dobre pre mňa. No, mám pocit, že nie. Zatiaľ som taký damage ubral, ale nie to boh vie čo. On ma dal už na ranu, no. Bol na 2 hity ešte, GG, kámo. Neviem, prečo mi to dalo znova bow, kámo, unlucky. Aha, ja, že to je ako tá kosa. No, kámo, poď. Nice, kámo, W. Aspoň 2-1, aspoň raz som ho zabil. Ten bow je extrémne OP, kámo. Kde? Ja ho nevidím. On splýva s tým snehom, kámo. Aha, to zapáľuje. Nice, kámo, druhá výhra. Zapáľuje to. Naozaj, kámo. Lebo som sa čudoval, že prečo horel, keď som nedal. Ja nemám nič zapaľovacie. Nice, kámo, dostal damage ešte grenadeom. Poď, kámo. Nee, to som pokašľal extrémne, kámo. To som mohol mať 3. výhru, keby to nepokašľem. Bro. Kámo, ja som ho zabil tou kosou. Ani neviem ako reálne. Ja som iba s tou kosou sa proste na ňoho rozbehla, ani neviem ako som ho zabil. Tu bude? Nie. A ten fire ma zapálil. GG, kámo. Týpek sa mi smeje, no nic, kámo. Sorry, kámo, ja nemôžem za tento loadout. GG, kámo. Dobrá hra. Idem znova novú hru, akože mám... Toto mám takúto assault rifle, bow, burst rifle. Asi si dám tento je krajší. Crossbow, RPGčko. Potom shotgun, sniperku. Ešte jump pad, smoke grenade, klasický grenade, revolver, daggerský, handgun a takéto základné mám. A typeček 6-7, ale nie, to je už starý trend. Shotgun, daggerský, kámo, je fist. Jump pad, kámo, akože toto mám celkom dobrý loadout.
Nemôžem sa sťažovať. Daggersky na diaľku a shotguna na blízko, to je W. Tak toto nie je W, ale je to W kombíčko. Môžem s týmto robiť double jumpy. No presne takto, ale... No to bola hlava. Bro, kámo, to bol damage tedy. GG. No prečo mi to nespravilo znova double jump? OK. Tu som ho počul Warhorn, nice. Nice, neviem čo typeček robil, ale 2-1. Takže good. On si išiel za mnou, alebo čo, neviem. Kde si? Nepočujem kroky. Nepočujem ho, ale už vidím. Akože shotguna je špiňacka. Dosť no skill shotguna. Ale čo ja s tým narobím, akože. A typeček mi dáva hlavy za sebou a ja nič s tým nespravím. Bro. Čo on robí? Bro, čo on robí? Jak mi dal damage, kam? To je autoshoot. To je autoshoot, keď mi dá damage, kam a ja jemu nie. To je autoshoot. Ako nevyhováram sa, ale má autoshoot, kam, podľa mňa. Napíšte mi do komentárov, či má autoshoot, ale podľa mňa má, kámo. A nice, on šiel za zónu, asi šiel zobrať ten jump pad shard. Alebo neviem, proste. Bro, kámo, mohlo sa mi toto stať. To je GG. O nic, kámo. Idem na poslednú hru a ešte vám ukážem v rýchlosti túto snajperku. Daggersky flare guna, handguna, revolver shorty, battleaxe, fist, knife. A ešte dačo tam mám, nie? Fú, ja už si nepamätám, kámo. Hádam, túto hru vyhrám. Ako prvú. Počkať, prvú hru vyhral som. Neviem, túto som prehral, aj minulú som prehral. Ale tohto by som mohol dať akože. Bouká mu zas handgun knife. Smoke. Zas to není bohvie, čo podľa mňa. Hlavne keď typeček behá ako zajac. Bro. GG, kámo. Typeček má proste spalovacie zbrania a nič. Ja mám bow. Už tretíkrát mám dneska bow, kámo. Ja nechcem ani nič s bowom spoločné. Ja nechcem ani nič s bowom spoločné, ja ho nemusím, kámo. Toto je akože pekný skin. Takto strieľam z ruky. Celkom W skin. Bro, GG, kámo, dal mi hlavičku. Ako pekno mi dal. Dobre. A snipku. Bro, to bolo do chrbta, na 100 pro, kámo. To sa stavím, to bolo do chrbta.
Ale to bolo do chrbta tým nožom, kámo. Ja prisahám, to bolo do chrbta. Toto malo ho dať na hitka, to bolo do chrbta. Oj. Asi nemám šancu, no. Nemám proste. To už nedám proste. To už viem. To skončí 5-1. Proste. GG, kámo. Bro, neviem, či má typek akože pecka, kámo. Nevadí. Takže ľudia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.